Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám to týka takúto atmosféru dnes večer. Ešte veľmi tu by si to zavolal. Netradične začneme od muža. Toto, Dušan, ďakujeme ti za 3. ročník. Pán Kaladeloš. A ideme na dámy. Pretože už aj Veronika sa blíži. Ona strašne nechcela vzít, ale Lukáš daj jej žene kyticu. Takže veľká kytica pre Adriánu Kemkovú. Ďakujeme. Uvedte, komu dávam kyticu teraz. Ďuro dostáva veľká cena pre Veroniku. Asi by sme to mali už Jasne, nebudeme nič zdržovať. Toto, nech vám prehovoria, toto sú hlavní kandidáti nášho vianočného bazáru, bez nich to nebolo, takže nech sa páči. Ďakujeme všetkým ostatným, to je asi toľko mien, že ja to neviem vôbec vymenovať. Dúfam, že to viete a cítite to, všetci, čo ste na tomto spolupracovali, fakt obrovské díky. Ja osobne by som chcel ešte zaďakovať dievčatám z Tuzexu, ktorí ma ošklbali. Zuzane Baluškovej, Aguilazovej a ktorá tam bola posledná? Katka, áno, Katke. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme Národnému osvetovému centru, bývalému V-klubu, túto reštaurácii Flagship. Ďakujeme našim rodičom, že mali takéto šibnuté deti. Partnerom a sponzorom, lebo aj tu tento rok naozaj veľmi prispeli k tomu, aby sme predali krásne veci. A keďže tu všetci ďakovali, tak ja ešte pridám teda moje osobné ďakovanie všetkým tým, ktorí prispeli k tomu, že toto je prvý ročník, kedy ja sama som sa naozaj mala čas baviť. A preto mám aj takýto hrozne zachytnutý hlas, lebo dneska som sa fantasticky bavila, keďže každý mi zobral nejakú moju povinnosť. Takže ďakujem a ja som za sebe. Povedal vôbec absolútne by nevedel žiadnu absolútnu reprezentáciu. Ja by som veľmi rád poďakoval všetkým vám, ktorí ste tu, lebo prosím vás pekne, okrem 4%, ktoré musíme odviesť ticket portálu za povinné poplatky, tak kompletne celá suma, ktorú ste vy zaplatili zástupné, ide do celého balíku. Takže veľmi podľa. Takže smrt ticket portálu! To nie je reklama ticket portálu. 4%, od ktoré sme my chceli obrať, nebolo nám to dovolené. 4% aj do ticket portálu, nie je to reklama ticket portálu. My sme chceli 0%, nevyšlo to, ale aj tak vám krásne ďakujeme. A verte, že naozaj každý, kto tu bol z absolútneho nároku na honorár. Ďakujeme. Takže ideme pomaly na to domu. A preto taká dlhá ďakovačková roba sme mali naozaj fantastickú. Ideme na to. 31, 6, 6, obrovský funky band. Volá sa Ivan Vereš! Šurujeme do rána, hopá! A potom prichádza DJ a zároveň do rána.
Ivanko, vítame ťa strašne moc. Nehábni sa, poď. Ja ešte nemôžem zabudnúť, že po ňom príde DJ Karlo a toto je zostavička Ivanky. Vítame ti ho tam veľmi pekne. Hop, čibiri, hopa. Takže všetci sú tu, bazár, prosím vás pekne, ja vás chcem poprosiť o jednu vec. Zatlieskajme týmto skvelým ľuďom, ktorí urobili túto akciu dneska. Bazár! OK, ideme.